Podarilo sa nám dosiahnuť potravinovú a energetickú sebestačnosť. Už nám sem nikto nevozí cudzie potraviny. Bol by váš život lepší, keby ste si museli dopestovať a dochovať všetko, čo počas dňa zjete? Keby ste si museli utkať vlastnú látku na vlastné tričko a ušiť vlastné topánky? Pravdepodobne nie. To isté platí aj pre Slovensko. Ak chceme byť prosperujúca krajina, nemôžeme sa zatvárať pred obchodovaním so zahraničím. Neexistuje na svete jediný príklad krajiny, ktorá by zbohatla takýmto spôsobom. Naopak, existuje množstvo krajín, ktoré s takmer nikým neobchodujú a sú chudobné. Extrémnym prípadom je Severná Korea. Medzinárodný obchod je výhodný pre všetky krajiny, ktoré sa ňom zapájajú. Rovnako ako je výhodné pre oboch, keď susedovi za pomoc pri oprave auta ponúknete ovocie z vašej záhrady. To, že odrazu medzi týmito susedmi nakreslíme hranicu, nemení princíp vzájomnej výhodnosti obchodu. Najlepšie by pre nás bolo, keby nám okolité krajiny posielali potraviny a tovary úplne zadarmo. Kto by nechcel žiť v takomto svete padajúcich pečených holubov? Dnes máme vďaka medzinárodnému obchodu potraviny a tovary iba lacnejšie. Nie sú zadarmo. Nie je však lacnejšie druhá najlepšia možnosť, keď už nám nikto nechce posielať veci zadarmo? Prečo by sme si mali zvoliť tú tretiu najhoršiu možnosť a zavrieť sa pred zahraničím? Nejde však iba o ceny. Vďaka obchodovaniu máme väčší výber tovarov a dostávajú sa k nám nové technológie a inovácie. Naopak, cesta k sebestačnosti je cesta k chudobe a zastaralým technológiám. Sami by sme si nedokázali vypestovať dostatok ani tých najzákladnejších potravín, keďže neťažíme dosť vlastnej ropy do traktorov, plynu na vykurovanie maštaly a nevyrábame všetky dnes používané osiva a hnojiva. Navyše, už samotný cieľ sebestačnosti, a to snaha zamestnať viac ľudí v poľnohospodárstve, je hlúpy. Koľko mladých ľudí dnes túži po tom, aby po dokončení školy zobrali do ruky motiku a sadli si do traktora? Naopak, Slovensku sa darí v priemyselnej výrobe a máme veľa šikovných IT firiem. Ľuďom by malo byť umožnené robiť to, kde ich ťahajú ich sny a kde sa dokážu najlepšie uplatniť. A nie z politického kresla duma nad tým, čo by mali ľudia robiť vo svojom vlastnom živote. Chcete vedieť, kde urobil vodca chybu? Kliknite si na nasledujúce videá.